Čaute, vítam vás u mojom gymnastickom tutoriáli na premet dozadu. Ja robím premet, spravím stojku, padnem do mostíka a z mostíka sa odrazím naspäť. Vy to robíte tak, samozrejme, že spravíte mostík z hora a prekopcujete sa. Ja to tak neviem. Ale keď už to ja viem tak si ideme spraviť tutoriál. Ak sa to chcete naučiť, tak zostanete pri tomto videu. Držím vám palce a idem na to. Prvé pri premete by ste mali vidieť spraviť toto a odraziť sa do stojky vlastne, inak premet nespravíte. Potom neviete spraviť premet, pretože stojka je hlavná v tom premete, takže spravíte toto a odrazíte sa už len do stojky. Proste stojku spravíte, aby ste to vedeli. Takže už len takýto švih a naspäť. Proste takýto švih a naspäť. A teraz si vás nechám proste takto. A ideme. Švih a naspäť. A teraz pozrite sa, čo spraviť. Rozbeh, ak chcete, si dajte rozbeh. A teraz potom spravíte, takto si dajte nohy do tej stojky, takto si mierne pokrčte stojku. Ďalej spravte to isté, ale už sa takto nejako prekrpcnite. Takto nejako. Ako keby sa stojky do mlynského kolesa. A teraz si to skúste na rukách takto. Či to zvládnete. A teraz už len takto. Potom to mierne spravte na lakťoch. Opak. A potom už spravte len toto. Prosím, normálny premet dopredu. A teraz sa už len dozadu. Dúfam, že ste sa to naučili. Ak dáte 2 lajky, tak bude part 2.